Tak to tu bolo trošku dosť vody. V 1960. Zolko je tu s ňou. Yamaha. Yamaso. Zdravím vás. Tak toto bude také ďalšie videjko lovsunca. Tentokrát lovsunca na vábničku. A chceli by sme vyskúšať dva druhy nadvescov, či dva druhy montáži. Jedna bude montáž čisto fluorokarbonový nadvezec 100. To budem používať ja. Ináč to budú identické montáže. 100 gramové antistatické olovo, háčik s gumou, ochrannou bužírkou teda, a Zolko bude mať 100 gramovú šnúru, klasickú takú staršiu, a že či to bude lepšie vôbec na tie vibrácie, alebo bude lepšie na vibrácie fluorokarbon. Takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Takže je to všetko po hviezdach a na sumcoch. Na toto miesto sme sa vybrali prvýkrát úplne na blind, to sme našli len tak na mape, že tuto by to vyzeralo zaujímavo, tak sme sa išli. Spýtali sme sa jedného takého rybára, čo tu bol nedaleko, že či nám nevie odporučiť nejaké miesto. Poradil nám túto, že tu chodí veľa ľudí, takže nech to vyskúšame tu. Tak som zvedavý a nechám sa prekvapiť ristákovi. A ostaňte do konca. Tak udice budeme používať. Ja mám túto Essox Powercat Boat od 60 do 180 gramov. Jednodielka, použijem túto Okumu. Ja neviem už fakt, že jak sa volá. Cejmar. Ako, neviem, až tak nemám skúsenosť s tým naviakom, mám možno rok, ale ani som poriadne ešte ho nezaťažil, takže budem používať nadáje, už červíky sa nám minuli. Nadvezec tam mám takých skoro meter, 100 gramové delfiniacké antistatické olovo, karabínka obalená bužírkou, Zolková udica. Je tento Spartan Boat, no, od 100 do 200 gramov. Jak pen, toto 100 gramová šnúra, on tam má takých len 50 čísel nadvezec, tiež antistatické 100 gramové olovo. Pardon, teraz som si všimol, že je 84 gramové. Dobre, no tak to sú naše udice. Necháme sa prekvapiť. Vyzerá, že sa možno za chvíľku spustí nejaký dážď, tak sme si zobrali aj dážniček, že si dáme na čo, neviem kde ho dáme, ale krabicu neviem, už som si na ňu sadolomil, môžeme asi dať aj preč. Tam mám pijavice, pivečko alkoholické. No uvidíme. Ideme teda na vodu. Bye.
Pozri, pustil si to na dno? Ja to mám takto. Teraz to mám na ono. Ó, také plitké naozaj. Úha. Ty kokos, tak to je kapličina. Nech to oholilo. Nájsť miesto. Ale už to takto bude dobre. Dáme tam trošku tohto svinstva. Aha, tu už tu sú 4 metre minimálne. Zvukové jípečky. Konečne. Koľký? Koš? Gratulace. Gratulace, ovácie a to ostatné. A tak čo, ale je to ryba. Cielená ryba. Opa. No čo chceš, dobre. Prvá je vonku. Už nejak, nemusel by tú pijavicu dať dole. To by rýchlo vyťahol. No dobre, sekundičku. Šprťouchla. Doma.
No dobre, blíži sa búrka, takže sme to radšej pobalili, išli sme do Leščenu a aj sa strašne silno pustili vodu. Až úplne sme, to išlo strašne rýchlo, to bolo už o ničom. Aj sme skúšali sa prikotviť a tak, ale nereagovali na to. Tak ešte to dobojujeme, je 8.5, tak podľa mňa do nejakej 11.00 by sme mohli skúsiť vydržať. A vyskúšame na ťažko to prerobiť. Každý tu máme len udicu na vábenie, takže to prerobím. Hodím to len taký nejaký kúsok pod seba. Mám tu vápte našťastie podvodný plavák, taký ten ľahší 10 gramový, tak to rýchlo prerobím. Dám tam tie pijavice, čo mi tam ostali a vyskúšame takto, no. Každý sme chytili po jednej rybke, takže nedá sa to určiť, čo je lepšie, ale tuším, že aj Zolko mal viac záberov na tú šnúru, takže zatiaľ by som to povedal, že na tú šnúru to bolo trošku lepšie. Tak ideme prerobiť udice a nahodiť ešte na ťažko na chvíľku na podvodiak. Nakoniec som použil ten 10 gramový. Takýmto menším háčikom, ale nič. Mal som tu len túto udicu na vábenie, ale idem už domov. Takže poviem vám, aký je teda záver dnešného dňa na takom nečakanom mieste novom. No dobre, tak urobíme los záveros. Takže dopadlo to celkom nerozhodne, ale to si myslím, že skôr, jak som hovoril predtým, že bolo lepšia šnúra. Takže ešte na poslednú chvíľku som to sílil, že vyskúšam ešte z brehu, že čo povie túto ryba z brehu, ale nič. Pustili strašne silno ten tok, takže podľa mňa bolo to aj tým, lebo ak sme sa spúšťali dole, tak sme išli raketovou rýchlosťou. To proste sumec nestíhal za nami. Tak miestečko to nebolo zle, vyskúšame to snad na budúce, tak keď sa vám videjko páčilo, dajte like, poprípade ošernite a prihláste sa na odber so zvončekom. Majte sa.